Dobrý večer prajem, jo štét kívánok. Vítam vás na diskusii denníka M, ktorá sa koná v rámci projektu denníka M, denník M Komárne. Vítam aj divákov, ktorí nás sledujú online. Naša dnešná diskusia je jedinečná z viacerých dôvodov. Hneď aj tie dôvody vymenujeme. Aj najprv mi dovolte, aby som privítal našich dnešných hostí. Som veľmi rád, že naše pozvanie prijali pán Béla Bugár, bývalý predseda strany Maďarskej koalície a strany Most Híd. Dobrý večer, jo štét kívánok. Pán Gyorgy Meši, poslanec za stranu Olano. Júve štítky, áno, dobrý deň. A pán Savoč Mózeš, predseda hnutia Spolupatričnosť. Dobrý večer, pán. Moje meno je Zoltán Salaj, ja som reportérom denníka N. Dnes budeme diskutovať o maďarskej politike na Slovensku a o postavení slovenských Maďarov. Táto diskusia je výnimočná nie len preto, že sa budú rozprávať traja významní predstavitelia maďarského verejného života na Slovensku v dome Matice Slovenskej, v Komárne, v slovenčine, ale aj preto, lebo napríklad pán Bugár, ako bývalý predseda Mosta Híd a jeho dlhodobý kritik, pán Gyimesi, sa stretnú prvýkrát na takejto verejnej diskusii. Ale je to trošku zvláštne aj preto, lebo sme tu vlastne štyria na tomto pódiu, ktorí by sme mohli diskutovať aj po maďarsky, ale našim cieľom je teraz, aby sme aj slovenských divákov, poslucháčov a čitateľov zaviedli trochu do toho maďarského sveta, ktorý je im často nedostupný pre jazykovú bariéru. Sme tu teda v Komárne, ktoré je známy svojimi kajakármi a moja prvá otázka smeruje na všetkých dnešných našich hostí rovnako. Predstavte si, že sledujete finále štvorkajaku na 500 metrov na olympiáde, a slovenská a maďarská loď sa otrhli od ostatných, idú vedľa seba a už iba niekoľko metrov ich delí od cieľa. Moja otázka je, že komu v tejto chvíli fandíte zo srdca, nie ako politici, ale ako ľudia. Pán Bugár, začneme vami. Za 30 rokov takúto otázku som dostal, ja možno, že 20 krát. A sa čudujem, že denník tiež takýmto spôsobom sa pýta. Ja som vždy hovoril, napríklad, keď aj futbalový zápas, aj v slovenskom týme hrajú, napríklad z Južného Slovenska, vtedy ešte hrali, teraz už tane. Takisto kajakári zo Slovenska, odtiaľto z Komárna, sú naši, takže budem fandiť im. Ďakujem. Pán Gyimesi, rovnaká otázka na vás? Ja si takúto situáciu neviem ani len predstaviť. Ale, prečo? Tak nemyslím si, že momentálne je na Slovensku ani tento vodný šport na takej úrovni. Ale to je hypotetická situácia. Áno, práve preto, viete, mám dosť rokov na to, aby som hovoril, čo by bolo, keby bolo, alebo odpovedal na hypotetické otázky. Ale ak je takáto súťaž, tak fandím Maďarom. Ak sú vo finále aj Slováci a Maďari tam nie sú, tak fandím Slovákom. A pán Mozeš? To je taká typická pasca pre politikov, čo povie. Buď A odpíše polku možno voličskej základne, alebo B a druhú polovicu. Ale úprimne povedané, teraz nie za stranu alebo za hnutie, za platformu, ja za moju osobu môžem povedať, že ja v takom prípade by som fandil maďarským kajakárom. Ale samozrejme neodsudzujem tých, ktorí by fandili, dajme tomu, slovenským a sú Maďari na Slovensku. Ešte zostaneme pri tejto téme na chvíľu, lebo veľká časť slovenských Maďarov fandí úplne prirodzene maďarským športovcom na takýchto súťažiach napríklad. Aj napriek tomu, že napríklad celý svoj život prežijú na Slovensku, platia tu dane, volia tu a tak ďalej. Moja otázka je, že čo si o tom myslíte, ako to vnímate, tento prístup slovenských Maďarov? Pán Bugár. Ja si myslím, že na jednej strane slovenskí Maďari obohacujú Slovensko. Svojou kultúrou, svojimi zvykmi, svojou históriou, jazykom a mohol by som pokračovať ďalej. Samozrejme. A z hľadiska kultúry, jazyka, histórie patria k maďarskej národnosti. To nikto im nemôže zobrať. To znamená, že vždy budú Maďarmi, ale občanmi Slovenskej republiky. Je to absolútne v poriadku. Obohacuje to štát. Takže to je v poriadku, ak napríklad fandia športovcom Maďarska. Prečo by nie? Však to je šport. Ja vždy som sa čudoval, keď sa ma pýtali, že komu budete fandiť, komu ja chcem. Realu Madrid napríklad.
ale keď tam hrajú odtiaľto hocikto, to znamená zo Slovenska, z južného Slovenska, Beneš napríklad, Beneš, tak samozrejme budem fandiť tomuto klubu, lebo jednak je to príbuzné, ale to nie je dôležité, ale hlavne, lebo je odtiaľto. Tu vyrastal, pozná ten systém, prečo by som mu nefandil, aj keď je v inom klube. Pán Demeši, ako to vnímate vy? Ja som dosť dobre nepochopil ani otázku, lebo toto ani otázka, ani otázka nie je, pretože je úplne prirodzené, že keď sme raz Maďari, a sme presne takí istí Maďari, ako sú v Maďarsku, tak je celkom zjavné, že máme etnické, historické, kultúrne, jazykové väzby na tú krajinu, tak je úplne prirodzené, že fandíme aj ich reprezentácii alebo ich športovcom. To nie je ani téma. Pán Mozeš, rovnaká otázka na vás. Takisto by som vyzdvihol, ak sme Maďari a cítime spolupatričnosť s touto komunitou, tak je jasné, že z tej hľadiska identity fandíme tým maďarským klubom, alebo dajme tomu aj maďarskej reprezentácii. To neznamená, že oproti niečomu, ale za niečo fandíme. A takisto samozrejme môžeme fandiť aj Slovensku alebo iným tímom. A je to veľmi individuálne, si myslím, ale tak, ako ste aj v otázke to načrtli, asi väčšina ľudí to takto cíti. Druhá vec je, to sa treba spýtať, že možno prečo to tak je. Na jednej strane je to možno národnou hrdosťou alebo to spolupatričnosťou, čo cítime, a na druhej strane to môže byť aj tým, že nakoľko cítia Maďari na Slovensku, že Slovenská republika alebo Slovensko je ich vlasťou, či Slovensko ako štát spravil všetko preto za tých 100 rokov, aby tí Maďari cítili, že aj my sme tu doma, aj Slovensko je našou vlasťou. To je to druhá vec a možno, že tu je chyba v systéme, dá sa povedať, ktorú treba napraviť. A ak sa to napraví, tak možno aj ten pomer v tom fandení bude iný. Toto by bola aj moja ďalšia otázka, že vlastne aj slovenskí politici často zdôrazňujú, že chcú, aby Slovensko bolo vlastňou aj slovenských Maďarov, aby sa tu cítili doma aj slovenskí Maďari. A teda vlastne aj toto, čo vy hovoríte, tak naznačujete vlastne, že neplatí, že by väčšina slovenských Maďarov sa cíti doma na Slovensku? Možno tak by som povedal, síce nepoznám prieskumy ohľadom toho, že nakoľko to cítia, respektíve možno aj prieskum v slovenskom jazyku by urobil alebo dal iný výsledok v prieskum v maďarskom jazyku alebo ako kladiete tieto otázky. Ale určite, že v tomto smere môže štát a Slovenská republika urobiť oveľa viac alebo mohla urobiť oveľa viac za tých 100 rokov. Či sa už jedná o symbolické veci alebo symbolické gesta alebo aj o konkrétne záležitosti. Však južné Slovensko je zabudnutý región nielen posledných 30, ale posledných 100 rokov. Však tu skoro nič sa nepostaví, diaľnica, železnice, všetko chátra. A to ľudia vidia a vnímajú, a vnímajú to aj tak, že je to kvôli tomu, že my sme Maďari, my sme ako kvázi druhotriední obyvatelia tejto republiky a slovenské vlády sa na nás vykašľú. A na druhej strane sú to aj symbolické veci, napríklad preambulu ústavy Slovenskej republiky, alebo aj zákon o dvojitom občianstve. Tu by sme mohli povedať síce, že možno, že len časť Maďarov by chcela aj maďarské občianstvo, ale predsa, ak to vidia, že nás takto chcú trestať za niečo, čo v podstate žiadne negatívne následky nemôže mať pre Slovensko, tak cítia, že sme nejaký druhorady alebo druhotriední občania. A toto je to, čo vám zdôrazujem už veľmi dlho a v denníku len to neradi počúvate. Ja konzistentne tvrdím, že Maďari na Slovensku nie sú rovnocennými občanmi tejto krajiny. A nie je to len pri týchto symbolických gestách, ale zoberme si takýto zákon o štátnom jazyku. Ten je absolútne diskriminatívny vo vzťahu k Maďarom na Slovensku. Osobne sa v koalícii zastávam za to, aby bol zákon o štátnom jazyku zrušený. Ja môžem vám povedať, že aj v strane SAS je niekoľko poslancov, ktorí tiež súhlasia s takýmto riešením. Uvidíme, ako sa k tomu postaví Smerodina vtedy, ak dôjde na lámanie chleba. Ale sú to iné veci. Zoberme si príklad okresov, rozdelenia okresov, ktoré sú na juhu smerom, rozdelené smerom južno-severným, kdežto na severe, kde žijú Slováci, sú tie okresy tvorené z východu na západ. Zoberme si hranice žúb. Veď tie boli celkom jasne vytvorené preto,
aby Maďari nikde nemali väčšinu. Zoberte si takú trnavskú župu s tými neprirodzenými hranicami a to by pán Bugár asi o tom vedel hovoriť viac, keď bol pri tom a volal Dzurindovi celý natešený, že z koalície neodchádzajú aj napriek týmto hlúpým hraniciam. A toto sú tiež tie veci, toto sú tiež tie veci, ktoré nás jednoducho degradujú do pozície tej, že ten väčšinový národ sa na nás pozerá ako na niečo, čo tu je a má byť spokojné s tým, čo majú. A s tým sa stretávam častokrát aj ja, keď prídem s nejakým návrhom zákona, tak už vidím, že si ťukajú na čelo, že čo ten zase chce. Veď títo majú všetko, majú školy, majú univerzitu, majú materské školy, majú možnosti športového vyžitia, majú možnosť cestovať, majú všetko. A keď prídem so symbolickým, hoci len so symbolickým nápadom, poviem vám jeden úplne ten najsymbolickejší, zákaz, titelov zákaz vnášania cudzích zástav alebo zástav cudzích štátov na športoviska. Nikde v Európe takýto zákon nie je. To som si dal zistiť cez parlamentný inštitút. Má ho len Slovenská republika a celkom zjavne bol prijatý na popud Dunajsko-Stredského futbalového klubu a toho, čo sa deje v Dunajskej Strede. Ja to vnímam ako jeden z najsilnejších indikátorov toho, akým spôsobom by sa mala utužovať identita Maďarov. Zoberte si kultúrne zväzy a futbalový klub Dunajskú Stredu. Veď tam je tá identita skutočná. A čo urobil Titel? No tak zakážeme nosiť zástavy, pretože sú to Maďari. Toto sú okrem symbolických aj reálne veci, ktoré nás degradujú do pozície druhoradých občanov. Pán Bugár chce reagovať? Samozrejme. A tiež budem trošku dlhší. Pán poslanec, klamete. Klamete, lebo takú idiotinu povedať, že volal som Dzurindovi natešený. Ja som rozprúdil v rámci strany otázku, že či vystúpime, alebo nevystúpime. Väčšina sa rozhodla, že nie. Ale raz, keď budete v tej situácii, možno za 20 rokov, či ako predseda budete sa musieť rozhodnúť, či necháte rozbiť stranu, že sa vám rozdelí tá strana na základe tejto otázky, tak budete musieť aj cúvnuť. Ale hovoríme napríklad o tom, už vôbec tá otázka, a v tom súhlasím aj s kolegami, tá otázka, že vôbec ako sa cítite, či ste lojálni štátu, toto je tu 30 rokov. A bohužiaľ, preto som povedal na začiatku, ešte aj denníkem sa pýta prvá otázka. To by malo byť absolútne normálne. Však my sme museli bojovať za to, napríklad, aby nám nezobrali dvojazyčné vysvedčenia. Boli sme v uliciach. My sme museli bojovať za rôzne veci, aby sme zachránili niečo. Jazykový zákon. Som rád, čo hovoríte, že zrušiť zákon o štátnom jazyku. Poveste mi, čo príde potom, lebo vy hovoríte veci, že idete, ja neviem, dvojaké štátne občianstvo, rokujete s ministrom zahraničných vecí Maďarskej republiky, keby sme my boli aspoň raz v koalícii, kde sme najsilnejšia vládna strana, tak presvedčím kolegov v klube, skúste to a potom to pretlačím, či cez, povedzme, aj SAS, ale bez ministra takého alebo onakého. Toto musíte pochopiť, nie chodiť a robiť marketing. A my sme to robili v kuse. Viete, čo povedal Mečiar? Že my si to nemôžeme nechať tak, že Maďari, ako volia, kopírujú slovensko-maďarskú hranicu. Ako to presadil? S SDL-kou. Bohužiaľ, proti nám. A ja tvrdím dodnes, že sme mali tedy vystúpiť. Len väčšina sa tak rozhodla. Tak ako u vás, väčšina sa rozhodla tak, ako sa rozhodla. Som zvedavý, ako dopadne napríklad ten zákon, ktorý už je v druhom čítaní, ohľadne tých tabúľ. Som veľmi zvedavý, lebo to, čo ste navrhli, tam je tiež klamstvo, že sa nedajú dať tie informačné tabule. Lebo práve preto som donesol, aby ste vedeli, že takéto informačné tabule máte vonku. Nech sa páči. Môžete sa pozrieť, hoci kde, môžete sa pozrieť, lebo my sme prijali taký zákon, že sa to dá, len povinné to nie je. A to ste zmenili na môžeme. Dobre, krátka reakcia. Ja musím zareagovať, lebo ja neviem, či existuje v tejto republike ešte niekto, kto verí pánovi Bugárovi a keď on mňa obviňuje z klamstva, to znamená, že môžem hovoriť len pravdu. Pán Bugár, je jedna z mnohých tém, o ktorých by ste sa vy už fakt nemali vyjadrovať, a to je téma dvojitého občianstva. Vy ste boli vo vláde
v mafiánskej vláde s Robertom Ficom a vy ste sa pri prvom návrhu Ondreja Dostála a poslancov z SAS, aby sa navrátil stav z roku 2010, myslím, že to bolo v roku 2017, vy ste sa zdržali. Mm-hmm. A pri tom poslednom hlasovaní, lebo ich bolo 3 alebo 4, ste odišli zo sály celý most Híd. To nie je pravda. To je pravda. Tak si pozrite si výpis hlasovania. Vy ste odišli zo sály. A vy tu idete rozprávať mne, jednému jedinému poslancovi, v rámci slovenskej strany, že ja neriešim dvojité občianstvo. Ja som pre dvojité občianstvo urobil toho viac, než celá vaša strana v mafiánskej vláde Roberta Fica. V roku 2018, keď ste na základe tej vašej legendárnej tretej vety ostali v Pellegriniho vláde, boli ste jazyčkom na váhach, vy ste neboli najsilnejšou vládnou stranou, vy ste boli najsilnejšou vládnou stranou v rámci histórie slovenských republik, pretože im išlo o veľa. Vy ste v 2018 mohli povedať Pellegrinimu, že počúvam, Peťo, ja chcem toto a zákon o dvojitom občianstve bude prvý, ktorý mi schváliš. A keď mi ho neschváliš, tak ideme do čerta aj s celou vládou a padne ti vláda. Ale čo ste urobili vy? Tak vy ste sa úplne vykašali na všetkých týchto ľudí, ktorí sú tu v tejto sále a aj v tejto republike a vy ste išli ďalej krmiť vrecka vašim oligarchom. Toto bol váš jediný cieľ, prečo ste ostali vo vláde. Mohli ste toho urobiť veľmi veľa. Mnoho vašich známych mi povedalo, že ste sa vyjadrili, že vy pre Maďarov už neurobíte nič, pretože vás nazývajú zradcom. A skutočne ste tak urobili, však to je dôkaz. Vy ste pre nich neurobili Klamete. Nič. Dobre, ďakujeme. Krátka reakcia, pán Bukajda, a potom ideme ďalej. Prepáčte, ale toto sú bludy. Bludy preto, lebo keď si zoberete, že kvôli nám padol Fico, využili sme samozrejme tlak ulice. Ale my sme boli tí, ktorí sme povedali, že buď odíde aj s Kaliňákom, alebo odídeme my. A keď už citujete tretiu vetu, tak aspoň konečne to raz prečítajte. Tá tretia veta bola o tom, a teraz citujem ja, že ak sa zmení situácia, vieme sa dohodnúť ináč, že odíde Fico, odíde Kaliňák, tak už nemusíme zvolať republikovú radu, ale rozhoduje predsedníctvo. A keď už hovoríme o tom, že prečo sme ostali, no napríklad preto sme ostali a môžem vymenovať milión vecí, že sme vytvorili napríklad na školstve sekciu národnostnú, ktorú ste zrušili. Vaša vláda to zrušila. Mám pokračovať ďalej? Nemusíte. Ďakujem, pán Bugár. Tak prejdeme na vaše osobné kariéry trošku, na niekoľko otázok. Tak pán Bugár, áno, to je pravda, že Robert Fico odstúpil v roku 2018, ale ďalšie dva roky ste boli ešte spolu so Smerom vo vláde. A po voľbách v minulom roku ste teda odišli do politického dôchodku a teda po dosť turbulentnom období. Keď je tu. Áno, ale dobre, nie je v politike. Moja otázka je, že ako... Bojíte sa? Nie. Ja som veľmi rád, že ste tu. Moja otázka je, že ako prežívate toto, že ako prežívate, že nemáte už priamy vplyv na politiku po týchto turbulentných rokoch. 30 rokov stačilo. Ja si myslím, že ak hoci kto vyskúša, že 30 rokov je v politike a za všetko ho kritizujú, či urobí dobre, či robí zle, alebo robíte chyby, tak to samozrejme musí nechať aj, poviem to tak, na celom tele nejaké rany. Naši vedia, teda členovia Mosta Híd, že ja som bol rozhodnutý, že keby sme sa aj dostali do parlamentu, ja už odchádzam, 30 rokov stačilo. To nemá význam a nehovoriac o tom, že posledných 12 rokov bolo práve o tom, môžete sa smiať, je to ináč dobré, lebo to je pozitívna emócia. Tých 30 rokov posledných, viete, obsahovalo aj 12 rokov, keď SMK nič iné nerobilo, len útočilo. Si zoberte, hoci čo sme prijali, bolo to zlé. To znamená, že stačilo. Ja tvrdím, že stačilo a som rád, že nie som v politike, som rád, že som mohol pomôcť. Nie, Krište, som rád, že som mohol pomôcť, napríklad tomu som vystúpil, aby Most Híd, teda tí, ktorí tam ostali, mladí ľudia, lebo my sme vymenili celé vedenie, okrem teda Laciho Šojmoša, aby teda mohli vytvoriť v rámci novej strany aliancie tú platformu. A tí starší ľudia, ktorí v úvodzovkách starší, ktorí boli v politike dosť rokov, fakticky vyprázdnili priestor. A je to dobré. Niektoré maďarské médiá pravidelne píšu o tom, že ešte stále radíte Lászlóvi Šojmosovi, šéfovi Mosta Híd. Je to pravda? Viete čo, nech píšu, čo chcú. Hoci kto sa ma opýta, aj teraz, čo sa ma pýtali, odpovedám.
a nie som poradcom nikoho. Mohol som byť poradcom súčasnej vládnej koalície a nebudem hovoriť komu. A neoficiálne? Akože neoficiálne? No, že či ste v kontakte, či prvne ešte raz vám hovorím, že v kontakte, tak keď mi zavolá hocikdo, aj vy, tak samozrejme zoberiem telefón. Predtým som niektorým nebral, novinárom napríklad. Teraz zoberiem hocikomu. To znamená, že a je to, poviem to tak oficiálne alebo neoficiálne, porada, alebo je to rada niekomu? No nie. To znamená, že takisto hocikdo zavolá, napríklad, aby ste vedeli, pravidelne, každý týždeň, traja bývalí členovia Mosta Híd a ešte ďalší starosta, hrávame si karty, každý pondelok. No a čo? No. Pán Dimeši, vy ste sa do veľkej politiky dostali práve v čase, keď pán Bugár z nej odišiel. Vy ste sa do Národnej rady dostali ešte ako Juraj a potom ste si zmenili meno na Ďordia práve po tom, čo ste sa začali intenzívne venovať menšinovej politike. Bola to náhoda? Dovolte mi ešte predtým, než vám odpoviem na túto otázku, na ktorú som už odpovedal asi 200-krát, aby som povedal pánovi Bugárovi, že toto nebol smiech a nebola to pozitívna emócia, toto bol smiech cez slzy. A druhá, že táto koalícia môže mať aj šťastie. Ja to som sa dozvedel dnes, že sa pán Bugár nestal nikoho poradcom tejto koalícii, takže to som rád. A teraz vám odpoviem na vašu otázku. Pán redaktor, ja som nikdy v živote nepočul, že by ste sa Vojtecha Bugára spýtali, prečo si zmenil meno na Bélu Bugára. Lebo tedy ešte nebol. Mňa sa to pýtate pravidelne a odpoviem vám na to už 300-krát. Ja som 19. januára absolvoval dizertačnú skúšku, respektíve som obhájil dizertačnú prácu a medzi tým som sa presťahoval z Kráľovského Chlumca do Čičaroviec, takže som si všetky tri zmeny nechával naraz, aby som si nemusel meniť doklady na trikrát. Toto bola jedna jediná vec. Ale teraz, keď sa už takto bavíme o týchto menách, povedzte mi, prosím vás, kto sa pýtal Alexandra Petroviča na to, kedy si zmenil meno a prečo si zmenil meno na Sándor Petőfi. A ty sa neporovnávam so Sándorom Petőfim, samozrejme. Ja vám hovorím príklady na to, že ako robíte z komára somára, ako robíte, nafukujete veci, pretože nič na tom nie je. Absolútne nič. Ja som na svoj pôvod hrdý, som hrdý na svoje meno a bolo to v pláne už dlho. Akurát to vyšlo tak, že som politika, vy máte o čom hovoriť a písať. Tak ja sa na to pýtam len preto, lebo aj vy radi zdôrazňujete tieto symbolické otázky v súvislosti s identitou a preto to bolo trošku zvláštne, že práve vtedy, keď sa začínate venovať menšinovej politike, vtedy si zmeníte meno zo slovenského. Nie, ja som sa menšinovej politike nezačal venovať po mojom vstupe do Národnej rady alebo po zvolení za poslanca Národnej rady. A ja som sa menšinovej politike venoval už dlhodobo, či už v rámci vedeckej práce na Fakulte verejnej správy. Pracoval som 8 rokov ako prednosta Mestského úradu Veľkých Kapušanov, kde som sa venoval týmto veciam. Ja som v tom bol. A dokonca som v menšinovej politike vyrastal, veď pán Bugár bol kolegom môjho otca ešte onoho času. Takže vie, že ja som vlastne z politiku a najmä menšinovú politiku nasával s materským mliekom. Takže keď mi niekto hovorí, že som sa začal venovať menšinovej politike teraz, tak to je jednoducho hlúposť a tieto fakty a argumenty to vyvracajú. Vy máte veľmi blízky vzťah aj s pánom Igorom Matovičom. Boli ste s ním aj na rokovaniach o Sputniku v Maďarsku. Ako ste si s ním vybudovali takýto blízky vzťah? Igor Matovič je človek, ktorý má obrovskú dušu. Igor Matovič je emocionálny človek. To platí aj o pozitívnych a negatívnych emóciách. A sadli sme si tým, že tak, ako je on úprimný vo veciach, ktoré rieši on, a to je boj proti korupcii a klientelizmu, tak takýto istý autentický som aj ja v rámci menšinovej politiky. Takže tu hľadajte asi tú príčinu. A rozumieme si aj ľudský. Poďme ďalej, pán Bugár. Nenechá ma to, aby som teda nepovedal. Hovoríte o úprimnosti Igora Matoviča, neporovnávate sa s ním. Viete prečo? Ak by bol úprimný, tak on s ďalšími dvoma poslancami chýbal jeden jediný hlas.
nezabráni k tomu, aby sme prijali zákon o dvojitom štátnom občianstve. Každý by teraz mohol, okrem toho, okrem tých, ktorí by pracovali v ozbrojených zložkách, alebo by sa dostali k tajným informáciám, každý by mohol mať. Vláda naša vtedajšia to odsúhlasila, došlo to do parlamentu a Matovič vystúpil proti a ešte tam kričal, že kde je Slota, ktorý by zastavil Maďarov. Viete, to je úprimnosť. To je fakt a ja som presvedčený o tom, že za 11 rokov v politike a Igor Matovič zmenil na túto tému názor, takisto ako ste vy, pán Bugár, za 30 rokov zmenili 300 krát názor na iné veci. Mm-hmm. To si len myslíte. To sa nevidíme teraz, pretože tá novela zákona o štátnom občianstve nevracia ten stav do roku 2010. Máte svetú pravdu. Táto novela, ktorá je momentálne predložená v Národnej rade a ktorá je už, myslím, že tretí alebo štvrtýkrát odsunutá do druhého čítania, túto diskrimináciu Maďarov žijúcich na Slovensku a všetkých ostatných obyvateľov zväčšuje ešte viac. Ešte viac zvýrazňuje túto diskrimináciu, preto som proti a preto som nehlasoval ani v prvom čítaní a nebudem ani v druhom, pokiaľ mi neprejde novela, ktorá navráti stav späť rok 2010. Toto máte svetú pravdu, ale problém nenastal v hnutí Oľano, pretože hnutie Oľano išlo na koaličné vyjednávania ohľadom programového vyhlásenia vlády s tým návrhom, aby sme navrátili stav späť rok 2010, čiže 0 dopredu, 0 dozadu. Žiaľ, naši koaliční partneri s tým zásadne nesúhlasili. Jednak Smerodina a jednak aj pán minister Korčok, ktorý bol poverený za stranu SaS vyjednávať o tejto otázke. Treba dodať, že tento zákon je v právomoci pána Mikulca, ktorý je nominantom vašej strany. Pán Mikulec je nominantom strany Hnutia Oľano, respektíve Hnutia Oľano a je viazaný aj programovým vyhlásením vlády. Ak by zhoda na zákone o štátnom občianstve v koalícii bola, tak už ten zákon schválený je. Nie je na ňom zhoda, budú koaličné rokovania pokračovať a tu môžem povedať, že nie je to žiadne tajomstvo. Sú na stole dve novely, jedna je odo mňa, 0 dopredu dozadu a druhý návrh je návrh skupiny poslancov okolo Ondreja Dostála, Gábora Grendela, Milana Vetráka, ktorí chcú znížiť ten počet rokov, ktorý má žiť občan z 5 na 2 alebo na 3. Opakujem, nerieši to situáciu Maďarov na Slovensku, ešte viac prehrbuje túto medzeru a stávame sa aj v tejto veci občanmi druhej kategórie. Svetá pravda. Pán Mozeš, vy zastupujete tu teraz vlastne hnutie spolupatričnosť, ale v podstate už aj vznikajúcu novú stranu s názvom Aliancia. Tu treba poznamenať, že my sme na túto diskusiu pozývali aj pána Kristiana Foroa, ktorý je teda najhorúcejším kandidátom na pozíciu predsedu Aliancie, ale odmietol naše pozvanie. Pán Mozeš, moja otázka je na vás v podstate, že čo motivuje mladého človeka, aby vstúpil do politiky, do menšinovej politiky v období, keď v podstate vôbec nie je isté, že sa maďarská strana ešte dostane niekedy do parlamentu? To, že to takto vyzeralo 10 rokov, že tu boli hádky, nebola jednota, neboli jasné ciele, stratégia. A to, že Južné Slovensko vyzerá takto posledných 30 alebo 100 rokov, ako vyzerá. Že si niečo treba spraviť. Ak by som mohol ešte jednu poznámku, nechcem sa nejako extra zapájať do tých prekáračiek, lebo dobre sa zabávajú kolegovia na jednej strane, na druhej strane. Posledné 4 roky, alebo to štvoročné obdobie, keď boli vo vláde, tak a ja osobne ako komentátor na Analytics som výrazne skritizoval pána Bugára a ostatných za to, že sú súčasťou tej vlády. Keď to ešte malo možno aj nejakú cenu alebo nejaký význam, my sa chceme skôr zaoberať budúcnosťou ako minulosťou, ale predsa jedna poznámka, pán Bugár tu vyslovil kľúčovú vetu, že 30 rokov stačilo. Viete čo, keby ste to povedali pred voľbami, že 30 rokov stačilo. Keby ste neboli na kandidátke, tak dnes je v parlamente maďarská reprezentácia, maďarská strana. To je jedno, že ako sa nazýva. Dnes je v parlamente maďarská strana, dnes je pravdepodobne vo vláde maďarská strana a dnes nie je taký problém ani vo vláde ako teraz, že akurát to visí
na šnúrkach od gatí Borisa Kolára a treba riešiť tie veci znakov, inšpekciu a ostatnými vecami. Je oveľa väčší kľud aj na Slovensku a mali by sme mať iné postavenie aj my, Maďari na Slovensku. Môžem k tomu? Áno, nech sa páči. Ja len toľko, však aj vy ste predseda. Ak idete do boja, nemôžete pred bojom povedať, že cúvnem. To je jedna vec. Druhá vec, však dobre vieme, Laciho Šojmoša, Eršeka, a mohol by som vymenovať mená, ako napádali. To znamená, že aj oni by mali odísť asi? No, výborne, samozrejme. A potom, kto by dostal tú reprezentáciu? Lebo tá reprezentácia Maďarov by sa mohla dostať. Vy ste to rozbili. Však my sme sa dohodli normálne s SMK na predvolebnej, alebo teda poviem tak, volebnej strane. Bola dohoda urobená štvrtok, no a cez víkend samozrejme zapracovali tí, ktorí zapracovať mali a utorok to neodsúhlasili. Tá dohoda bola. Tá strana bola normálne pred zápisom do zoznamu. Len by sa premenovala. To znamená, bola takáto možnosť. Dobre, neurobilo sa to, ale to je tá minulosť. Súhlasím s tým, že z minulosti sa máme poučiť a zaoberať sa s budúcnosťou, ale to už je úloha vaša. Ja už čo? Nepoďme tak ďaleko do minulosti, ale pred niekoľkými mesiacmi ste sa, pán Mozeš, veľmi ostro vyjadrovali na stranu nielen pána Bugára, ale aj už nového vedenia Mosta Híd a tvrdili ste, že niektorých členov Mosta Híd už onedlho zoberie NAKA. Ľutovali ste tie svoje vyjadrenia, pretože teraz sa už s týmito ľuďmi spájate a vytvárate s nimi novú stranu. To sme nehovorili, lebo sme netvrdili sme vtedy, že z nejakého predsedníctva alebo z vedenia Mostu Híd, ale z pozadia tejto strany boli také informácie v decembri. To nie len u nás, ale všade boli také informácie, že možno z toho sú trošku nervóznejší a chcú urýchliť nejaký proces, ktorý ešte vôbec nebol v takom štádiu vtedy, že by sme sa mohli spojiť. Ale to takisto je v tomto štádiu minulosťou. Ale na druhej strane, my sme veľmi zásadne povedali, a je to aj v stanovách novej strany, že v prípade, ak bude voči niekomu znesené obvinenie, tak tým pádom je to stupnuté členstvo strane a členstvo vo všetkých orgánoch. To sme veľmi jasne chceli, aby to bolo v stanovách, aby to bolo v rámci v podstate tej očisty tej spoločnosti a v reakcii na to posledné obdobie. Viete, čo, ešte jedna reakcia pánovi Ugarovi. My sme jasne povedali, že ak existuje politická zodpovednosť, tak tá, a ak existuje to politická zodpovednosť za tie posledné 4 roky, štvoročné obdobie a za to obdobie tých posledných 10-12 rokov, musí byť vyvodená ešte pred voľbami a nie nejakými krúžkami voličov. To znamená, že na spoločnej kandidátke nemôže byť človek, ktorý dostal tú stranu do koalície s Robertom Ficom a nechal v tej koalícii 4 roky. Ak by ste to spravili vtedy, my ste to povedali predtým na rokovaní a potom aj otvorene, lebo sme videli, že to nestačí takto povedať do očí. Povedali sme to aj otvorene, boli sme prví. Boli sme možno aj napadaní za to, že čo si to dovolujeme, ale veľmi jasne sme to povedali. A sme to povedali ešte k dvom osobám, to znamená, že nie je to nejaká kolektívna vina, nehovorili sme, že všetci musia ísť pre všetkých 4000 členov, alebo neviem, celé vedenie 20-30 ľudí, ale konkrétne troch ľudí, že to je to minimum, čo musí byť vyvedená ako politická zodpovednosť za tie orbitálne problémy. Dobre, to isté ste hovorili napríklad na niektorých z SMK, potom ste to rýchlo zmenili. Ale kto ste vy? To nie je pravda. Kto ste vy, aby robil arbitra? Vypočujte si svätého otca, ktorý povedal, kto som ja, aby som hodnotil napríklad ľudí iného vierovýznania alebo popríklad iného sexuálneho vyznania. Rozumiete, že kto vám dal tú právomoc, že vy rozhodujete na základe politických ambícií, nie na základe výsledku, na základe politických ambícií. Ale vy ste to necítili, že takto to nepôjde ďalej, to takto nemôže fungovať ďalej. Že však, a čo si myslíte, že prečo sme zmenili? Nemôžete byť na tej kandidáte. Prečítajte napríklad minulotýždňové noviny. Prečítajte si napríklad facebookové statusy odborníkov, nie nás, ktorí hovoria o tom, že to, čo sme urobili,
že sme zmenili policajný zbor minimálne v tom, že bol zvolený, to aj opozícia chcela, bol zvolený predseda, alebo teda prezident policajného zboru iným spôsobom, vtedy Bašternák sa dostal, Kočner sa dostal a vtedy sa začala očistka. Chvála Bohu, táto vláda robí ešte oveľa väčšiu, len robí aj chyby. Už túto sobotu sa koná zakladajúci snem novej strany Aliancia. V logu novej strany bude maďarská trikolóra a rokovacím jazykom strany bude maďarčina, aj keď sa budú môcť používať aj iné jazyky. Pán Bugár, ako vnímate, že aj vaši bývalí kolegovia sa vracajú k etnickej politike? Je to zlyhaním vašich snách o budovanie multietnickej politiky? Ja si myslím, že nie. Ja viem, že tam to rokovanie s SMK bolo dosť dlhé, aby tí, ktorí napríklad či sú to Rusini, lebo máme predsedníctve, alebo teraz už len majú v predsedníctve aj rusinského predstaviteľa, aby aj tí vedeli sa dorozumieť, povedzme, na tých rokovaniach. Takže to bude zabezpečené, ale že ako to bude fungovať v budúcnosti, to už je ich úloha, to ja neviem. Ale bude to v podstate etnická strana, takže tá idea multietnicity, ktorú ste v podstate vy zaviedli do slovenskej politiky, sa tým vytráca. No, keď sa to vytratí, tak dopredu hovorím, že tá nová strana sa nedostane do parlamentu. Stratíme Rusinov, ich podporu sme teda citeľne mali, stratíme samozrejme maďarských Rómov a mohol by som pokračovať ďalej. A toto bude zlé. Ak sa spájate, však ja som bol pri spájaní vtedy ešte spolužitia nezávislej maďarskej iniciatívy a MKDH, ja viem, čo to bolo, akým spôsobom sme sa snažili robiť kompromisy, aby sme pozbierali tie hlasy a dostali sme potom 10,12%. Ale ak takýmto spôsobom tých, ktorí podporujú napríklad tú myšlienku, poviem to tak, tú filozofiu strany Most Híd, že spoluprácou sa dá dosiahnuť niečo. Ak títo ľudia budú určitým spôsobom vytlačení, tak samozrejme bude to problém. Pán Demeši, o vás sa istú chvíľu špekulovalo, že by ste sa mohli stať aj šéfom novej strany Aliancia. Ale keď som sa o tom bavil s niektorými členmi vedenia SMK, tak mi viacerí potvrdili, že si to neželajú, pretože vás považujú za príliš radikálneho politika. Ako to vnímate? Vnímam to ako ich názor a ani neviem, že prečo by sa mali vyjadrovať o mne, keď nie som ani v tej strane, nie som dokonca ani v SMK, ani nebudem členom tejto spojenej strany Aliancie. Takže to bola, už aj otázka nebola na mieste. Ale ak si to niekto dokáže predstaviť, tak som mu veľmi vďačný a ďakujem. A je to tiež len dôkaz toho, že to, čo robím sám momentálne v parlamente, má svojich poslucháčov, má ľudí, ktorým sa to páči. Nerobím vlastne nič iné, len opak toho, čo robil Most Híd. A to teraz neberte ako útok, budem hovoriť fakty. Budem počúvať. Chvála Bohu. To, že Most Híd bol strana spolupráce, a kvôli ním tu bol etnický kľud, je hlúposť. Kľud tu bol preto, pretože to chcel Fico. Fico potreboval Viktora Orbána v rámci V4 a Viktor Orbán potreboval Fica. Fico mu toleroval všetky dotácie, ktoré tu na južné Slovensko prúdia, chvála Bohu. A toto bola výmena za to, že tu bol kľud. Bol kľud preto, lebo ho chcel Fico. Ak by ho Fico nechcel, kľud by tu nebol. To je prvý argument. Druhý bol ten, že vy ste nevytiahli za 4 roky vo vláde ani jednu tému, ktorá z nás Maďarov robí druhoradých občanov. Vy ste sa absolútne žiadnym spôsobom nezasadili o to, aby sa čo len zmiernili následky nariadení Slovenskej národnej rady z roku 1945, na základe ktorých sa vyvlastňovali pozemky pod D4R7. Mali ste ministra spravodlivosti, mali ste ministra dopravy a vy ste neurobili nič. Musel som to zastaviť ja, sám. Vy ste ani raz neotvorili tému dvojitého občianstva. Pán Bugár, je to tak, však teraz som vám to povedal, že ste odchádzali zo sály a vy ste sa zdržiavali hlasovania, pokiaľ išlo o predkladanie návrhu Ondrejom Dostálom. Vy ste neotvorili ani jednu takú tému, kde by sa tie obrúsené hrany mohli nejakým spôsobom stretnúť. A toto nie je politika spolupráce, toto je politika stiahnutého chvosta.
Vy ste potrebovali mať kľud na to, aby ste vedeli krmiť vašich oligarchov. A kľud ste mali preto, lebo ste tieto témy neotvárali. Vy, keď sa dobre pamätám, tak ste pre Maďarov urobili tri veci. Vymenili ste modré tabule za modro-biele, vymenili ste, a to chválim, tabule na železničných staniciach a zriadili ste kultminor, ktorý potom slúžil aj mi úzkej skupine ľudí, ale chvála Bohu, že je. Toto bolo všetko, čo ste urobili pre národnostné komunity, najmä pre Maďarov. A teraz si predstavte, že do tohto kvázi pokoja tu prídem ja a tieto témy otváram, tak samozrejme, že povedia, že som radikálny. No ja radikálny nie som, ja otváram oči. Pani Meši, ale napríklad toto hovoria aj členovia vedenia SMK, pričom SMK, vy hovoríte o moste teraz, SMK nereprezentoval takúto politiku, akú most. SMK reprezentovala vždy trošku ostrejšiu politiku, ale aj vo vedení SMK vás vnímajú niektorí ľudia ako radikálneho politika. Áno, a títo páni 10 rokov nie sú v parlamente. Takže ja ešte raz neberiem absolútne ich názor. Je to ich legitímny názor. Ak si myslia, že som radikálny, nech sa páči. Ja si myslím, že som len úplne otvorený a som autentický. Myslíte si, že rozdeľujete v istom zmysle Maďarov na Slovensku? No, myslím si, že my máme v témach aj tému postavenia Maďarov na Slovensku a o tom, ako vnímame identitu. A toto je, asi by skôr patrilo do tejto témy, čo poviem, ale však už keď mám slovo, tak vám to poviem. Maďari na Slovensku sa naučili byť občany druhej kategórie. Vôbec si to ani nevšímajú. Druhej väčšine to možno ani nevadí, lebo to nevedia. A zistia to až vtedy, keď sa ich to týka. Napríklad pri vyvlastňovaní týchto pozemkov, alebo vtedy, keď v Bardejove zoberú maďarskému občanovi 64 hektárov lesa len tak. Alebo to zistia vtedy, keď prídu na úrad a sa tam nevedia dohovoriť. Alebo to zistia vtedy, ak by sa chceli stať štátnymi občanmi Maďarska z akéhokoľvek dôvodu. Teraz nehovorím o etnických alebo historických dôvodoch, ale čisto z praktických. Ale prídu o to slovenské. A vtedy zistia, že my nie sme skutočne rovnocennými obyvateľmi. A keď ja na to upozorním, tak je zjavné, že sa to tým ľuďom, ktorí vyznávajú nie etnický princíp robenia politiky, ale občiansky, znázorňujúci to, že nie je podstatná identita človeka, že nie je podstatná jeho národnosť, ale neviem čo, tak tým sa to nepáčia, tým ma nazývajú radikálom. Ale vy hovoríte napríklad aj o čistej identite, že vy si vážite tých Maďarov, ktorí majú čistú identitu? Nie, pán redaktor, toto je hlúposť. Ja som toto, že ja si vážim len takýchto Maďarov, nikdy v živote nepovedal. To je hlúposť. Nie. Ja som povedal to v tom spore o identitu, že dobrovoľná asimilácia Maďarov na Slovensku dosiahla extrémne rýchle tempo. A jedným z tých spúšťačov toho, alebo tým podporovateľom, podporným mechanizmom tejto asimilácie bola okrem tejto politiky, robenia politiky, že sme občania, nie sme Maďari, bola aj tá druhá národnosť. Ja viem, že to pri niektorých etnikách, napríklad pri Rómoch, mohlo pomôcť, ale nám, Maďarom, to nepomáha, pretože to len umocňuje v nich pocit, že sa môžu prihlásiť alebo si môžu vybrať aj ďalšie národnosti, kde oslabujú tú svoju maďarskú identitu, ktorú by sme práve my mali posilňovať. To, čo robí DAC Dunajská streda, tak toto by sme mali robiť aj my politici, posilňovať identitu Maďarov, aby sa k tej svojej národnosti hrdo hlásili, aby sa nebáli byť Maďarmi, aby sa nebáli byť malými, aby prešli z tej defenzívy, v ktorej sme tu 30 rokov, aby sme prešli do ofenzívy. Myslím teraz politické. Ja neberte ma, prosím vás, napíšete zajtra, že chcem vojnu. Nie, ja hovorím o politickej, že poďme toto slovenským politikom vysvetľovať, že prečo to chceme robiť, že to nie je protištátna činnosť a nie je to proti záujmom Slovákov, keď sa my chceme zrovnopráviť. Jasné, že sa to nepáči. No komu by sa to páčilo, keď tu Maďari nič nechceli? Ale teda to znamená, že nepreferujete len čistú identitu, alebo že... Ja tvrdím jednu vec. Človek by mal vedieť, že čo je. Ja viem, že dnes je moderné nebyť ani chlapom, ani ženou a byť niečím iným. A takéto isté ponímanie alebo vnímanie je aj tej identity, že však ty môžeš byť aj Rusín, aj Nemec, aj Maďar a cica ako chceš a buď mačko pes. No nie, ja tvrdím to, že keď je niekto Maďar, nech je hrdým Maďarom. A ak sa niekto, kto je napríklad má mamku a ocka Maďara a sa cíti ako Slovak, no však to je jeho vec. Ja hovorím toto. A
My by sme získali reálnejší obraz o etnických Maďaroch, vtedy, ak by sme túto otázku z toho vylúčili. Do ščítania. S tou poslednou vecou, čo ste hovorili, že poďme vysvetliť slovenským politikom, prečo to chceme, prečo to chcú Maďari. Však toto sme robili. Toto sme robili od roku 2009. Nie od roku 2016, to, čo ste hovorili, že je Ficová vláda. Čo si myslíte, že prečo sa nám podarilo rozšíriť jazykové práva, zákon o používaní menšinových jazykov za Radičovej vlády? Prečo asi? Bohužiaľ, musím aj to povedať, že si zoberte, každý hovorí o tom, že tie vlády Dzurindové, že predsa boli oveľa lepšie. Za Dzurindových vlád ani desatinu sme nevedeli dosiahnuť, či ako MKDH, či ako SMK, ako za Most Híd. Ak hovoríte, že to je klamstvo, že to nie je pravda, že Most Híd fakticky znížil to slovensko-maďarské napätie, tak asi nežijete v tomto štáte. Ja som zažil, keď revali na nás, že Maďari za Dunaj. Ja som zažil aj iné atrocity. Ja som zažil aj to, že naša hovorkyňa, len kvôli tomu, že telefonovala v Bratislave po slovensky, dostala od jednej staršej dámy s dážnikom. V 93. Nie. Ešte raz. Naša hovorkyňa. To znamená, že od roku 2009-2010. Takže keď už hovoríme o tom, že čo to bolo predtým, tak treba trošku sa pozrieť do tej histórie. To napätie bolo veľké. S tým, že sme začali spolupracovať, že v rámci strany napríklad Rudo Chmel, ktorý nie je Maďar, ale držal nám basu v úvodzovkách, 2 dni sedel v parlamente, aby ten zákon o používaní menšinových jazykov pretlačil. Dobre, viete, koľko sme rokovali? Takže, 2016, viete, ak hovoríte, že nič sme nedosiahli, ste rok a pol vo vláde. Ukážte mi jeden jediný príklad zákona, čo ste dosiahli. Jeden jediný príklad, čo pomáha Maďarom. Vy len otvárate marketingovo témy, lebo na tom rastiete, ale nič neriešite. Dobre, že toto hovoríte, pán Bugár, že ako ste vy ovplyvnili tie slovensko-maďarské vzťahy, ale teraz napríklad sme videli v auguste, keď tu bol pán László Kövér, predseda maďarského parlamentu v Šamoríne, pri odhalení pamätníka maďarským obetiam deportácií. A na jeho prejav veľmi ostro zareagovala slovenská diplomácia. A ukazuje to, že tie slovensko-maďarské vzťahy sú ešte stále krehké, keď vo vláde nie je maďarská strana. Prečo je to tak, ak ste vy dosiahli, že tie slovensko-maďarské strany sa konsolidovali, ako vy tvrdíte? Vtedy, lebo sme stále s nimi rokovali. Čo si myslíte, že napríklad rozhodnutie maďarskej vlády, že bude dávať žiakom, ktorí sa prihlásia do maďarskej školy, nejaké peniaze? My sme to zmenili, lebo tak sme sa dohodli s Zorindom, že ak to budú dostávať či rodičovské združenia, alebo združenia pri škole a použijú to pre deti, tak nebude proti tomu bojovať. Ale museli sme rokovať predtým s nimi. Čo si myslíte, že obyčajný zákon, povedzme, zákon o používaní menšinových jazykov, sme prerokovali celovládnou koalíciou za Radičovej vlády a prišiel Matovič s ďalšími 3 poslancami a povedal, že od začiatku, lebo s tým nesúhlasí. Prečo sú tam 15% veci? To znamená, že vy musíte získať všetkých. A keď ich získate, potom môžete ísť s tým zákonom. To znamená, že rokovať, hľadať tú dohodu a potom hovoriť len o tej dohode. Preto napríklad teraz, však ja som videl, čítal som vaše vyjadrenia aj smerom na Klusa, aj smerom na ministra zahraničných vecí. Lebo im to nikto nevysvetlil. Sami asi na to neprídu, že nemôžu sa takto vyjadrovať. To je moja ďalšia otázka na vás, pán Dimeši, že vy ste mali dlhodobý konflikt s pánom Korčokom a pánom Klusom ohľadne týchto slovensko-maďarských vzťahov. Nemyslíte si, že tieto konflikty postihujú najviac práve slovenských Maďarov, ktorí sa stávajú akýmsi rukojemníkmi politikov v týchto hádkach? Pán Bugár pred chvíľkou povedal, že minister Korčok je nesvojprávny človek, keďže nechápe. Ale dobre. Viete, mám také ambivalentné pocity, pán Bugár, z toho, čo hovoríte, ale to máme asi všetci. Totižto, vy hovoríte, že ste prispeli neuveriteľným spôsobom k zmierneniu vzťahov medzi Slovákmi a Maďarmi a až aký to je úspech. No, ja vám ten úspech poviem, lebo sa dá vyjadriť číselne 2,05. A vy ste odišli z politiky ako najnenávidenejší Maďar v histórii. To je fakt.
Takže ja neviem. Už len niektorí plačú, nebojte sa. Keď vidia vašu vládu. Nie sme najlepšia vláda na svete, ale sme aspoň úprimní. A keď sa pýtate vy, pán redaktor, na to, že či moje vyjadrenia, ktoré eskalovali do skutočne neprípustných rozmerov, a to sme si s Martinom Klusom vysvetlili, či prispievajú alebo neprispievajú, povedzte mi, prosím vás, prečo by som si ja mal nechať ako Maďar na Slovensku skákať po hlave? Páni z Mostu Híd a dámy z Mostu Híd by si to nechali. Lebo však riešia slovensko-maďarské vzťahy a utlmujú, tak si by si nechali skákať po hlave. Ja by si po hlave skákať nenechám. Vyjadrenia, a ja sa to tu už nebudem o to vlastne v tejto téme ďalej šprtať a vrtať. My máme jednu veľmi kultivovanú a slušnú dohodu s pánom štátnym tajomníkom, že si už nič nebudeme odkazovať. Vzťahy medzi SAS a mnou si myslím, že sa začínajú dostávať do normálu. Strana SAS podporila návrh ohľadom tabuľ a môžem vám dnes povedať, že dnes sme sa dohodli aj na zákone o Čemadoku, ktorý predkladám v piatok. A zároveň s Ondrejom Dostálom riešime na novembrovú schôdzu navýšenie rozpočtu pre Kultminor. Uvidíme, ako sa k tomu postaví pán minister financií a pani ministerka kultúry, ale dúfam, že s tým nebude mať problém. Takže toto je aj odpoveď na to, že čo som urobil za tých 8 mesiacov v covide, alebo za 8 mesiacov sa máme možnosť venovať tak intenzívnejšie týmto témam. Ale vy sa tváriť, ako keby tu nebol ani covid. No covid tu je. A rok sa tu každý zaoberal výlučne len covidom a v takýchto situáciách skutočne práva národnostných komunít idú bokom. To je fakt. Dnes vidíte dva reálne výsledky a keby som mohol hovoriť aj o ďalších, tak vám poviem, že na budúci týždeň bude vláda schvaľovať dotáciu pre obec Veľký Horeš na spolufinancovanie cezhraničného projektu, na ktorý obec nemá. Je to výstavba nového hraničného prechodu a cesty Veľký Horeš Noďrozváď. Takéto isté financovanie sme zariadili pre Dunajskú Radvaň, myslím, a Nesmej, tam je Kompa a mnoho iných takýchto menších projektov, ktoré týmto spôsobom podporujeme. Pán Mózeš, ktoré boli podľa vás najväčšie chyby, ktoré sa urobili v slovensko-maďarských vzťahoch v posledných rokoch, ktoré by sa už nemali zopakovať? Teraz sa bavíme o slovensko-maďarských vzťahoch v rámci ako medzištátnych, medzivládnych vzťahov alebo vzťahov v rámci Slovenskej republiky? V podstate o medzivládnych vzťahoch, ktoré sa vždy týkajú aj slovenských Maďarov. Si myslím, že problém v tomto, prepáčte za to, ale je trošku možno aj s otázkou, že my často vnímame to, že aby sa maďarsko-slovenské vzťahy v rámci Slovenska zlepšili, alebo naše postavenie, alebo napríklad tie Benešové dekrety, ktoré sú spomenuli, že stále platí nejaké nariadenie, de facto zákon, de jure zákon. To znamená, že dá sa to vyriešiť tak, že parlament príjme novelu alebo nový zákon a týmto zruší to nariadenie. Že ako keby to bolo všetko podriadené tomu, či maďarská a slovenská štátna reprezentácia alebo vládna reprezentácia sa dohodne na niečom, alebo bratislavský budapeštiansky parlament prípadne príjme nejaké vzájomné ospravedlnenie sa alebo hocičo iné. Popričom to je jedna vec, či niečo také spravia, alebo aké sú tie medzištátne vzťahy. Druhá vec je, aké sú naše vzťahy v rámci Slovenska, aké sú slovensko-maďarské vzťahy. A my sa v tomto, ako keby sme sa stali nejakými rukojemníkmi, napríklad aj tie Benešové dekrety, keď sa spomínajú, tak je to vždy zaramcované tak, že ak sa príjme nejaké ospravedlnenie na jednej strane, aj na druhej strane, tak to môžeme vyriešiť. A popri tom Budapešť s tým nemá absolútne nič spoločné, alebo Maďarsko, napríklad alebo maďarská vláda, alebo žiadna iná maďarská vláda s Benešovými dekretmi. To znamená, že to je vec, ktorú v pohode môžeme vyriešiť na Slovensku. Netreba čakať na to, aby sa prijalo niečo, nejaké deklarácia, alebo napríklad na po vzore nemecko-francúzského vyrovnania, tak povedať, vyrovnania, nejaké mierové, neviem čo. My to môžeme spraviť v rámci Slovenska. A podľa mňa je to nezdravé, že my sme kvázi takto rukojemníkmi tohto vzťahu a rozmýšľame len v týchto intenciách a nie v tom, že ak tu nastali nejaké chyby, dajme tomu aj historické, alebo sú
sú nejaké problémy, tak to môžeme vyriešiť v rámci Slovenska bez toho, aby to išlo cez ten medzištátny alebo medzivládny dialog. To znamená, že ak je tu ten problém, tak slovenská vláda, slovenský parlament má psiu povinnosť zmeniť alebo prijať zákon. My sme ináč pripravili aj návrh zákona, ktorým sa má zrušiť toto nariadenie z 45. alebo 46. roku, ktoré je dodnes súčasťou právnej sústavy Slovenskej republiky. Máme tu povinnosť, lebo je to diskriminačný ten zákon. A nemáme čakať na to, že či sa dohodne s maďarským premiérom, slovenský premiér, alebo čo na to povie maďarský zahraničný minister zahraničných vecí, prípadne minister zahraničných vecí Slovenskej republiky. Posledná téma našej diskusie. K tomu, lebo ja mám tú výhodu, že predsa za 30 rokov sme skúsili niektoré veci. Súhlasím s tým, že Maďari na Slovensku nemôžu byť rukojemníkmi medzivládnych vzťahov. Áno. Ešte, čo sa týka nejakého vyrovnania, v 91. druhom roku Havel sa snažil a tie tri strany, to znamená, že či MNI, alebo Spolužitie, alebo MKDH, poslali tam po dvoch ľudí, že po vzore Židov, židovskej komunity, že sa vytvorí balík peňazí. Ten balík peňazí sa použije 10 rokov len, teda dá sa povedať, len úroky na kultúrne a rôzne potreby, povedzme, danej menšiny. A po 10 rokoch sa to môže rozpustiť, o tom rozhoduje tá daná menšina. No len vtedy to zastavilo, bohužiaľ, že niektorí aktéri nežijú, ani naši, ale vtedy to zastavilo Spolužitie. My sme sa potom snažili ešte vtedy, keď Katalín Szili bola predsedničkou maďarského parlamentu a Hrušovský bol predsedom parlamentu nášho, teda slovenského, tak sme sa snažili o to, aby ten istý deň obidve národné rady alebo obidve parlamenty prijali také nejaké uznesenie, že čo bolo v minulosti, bolo a jeden aj druhý sme urobili nejaké chyby, ale to je dôležité, skúsme vyriešiť všetky otázky, ktoré sú zatiaľ otvorené. Len k tomu to nedošlo. Tomu to nedošlo aj kvôli tomu, že oveľa skôr sme skončili, myslím, že o 8 mesiacov. A v Maďarsku nakoniec potom sa mi zdá, že Fidesz to nepodporil, lebo ešte vtedy Katalín Szili nebola súčasťou Fidesu, ale sa mi zdá, že neviem, ktorej strany to už. Dobre, že spomínate Fidesz, lebo naša posledná téma sa týka práve Fidesu a vlády Viktora Orbána. Taký evergreen. Slovenských médií. To je taký evergreen slovenských médií, že keď sa bavíme o Maďarov na Slovensku alebo o maďarských otázkach, tak... Lebo sa nás to dotýka. Vlády Viktora Orbána rozdali maďarským menšinovým komunitám od roku 2011 dotácie vo výške 1,35 miliardy eur, čo na Slovensko prišlo asi 144 miliónov eur podľa investigatívnych reportérov projektu HungarianMoney.eu. A významné dotácie dostávajú aj rôzne spolky a združenia, aj firmy napájené na politiku SMK a spolupatričnosti. Pán Mozeš, vy tiež ste riaditeľom toho maďarského odborného kolegia v Bratislave, ktoré tiež dotuje maďarská vláda. Vy vo vašich vyjadreniach odsudzujete klientelizmus a korupciu na Slovensku. A netransparentné rozdávanie takýchto dotácií nie je formou klientelizmu? Som zachytil číslo, koľko ste povedali? 144 miliónov eur. 144 za rok alebo za 4 roky? Za 10. Za skoro 10 rokov. A teraz si predstavte, že koľko peňazí neprišlo z Bratislavy, alebo od slovenskej vlády tohto regiónu. Ako je zaujímavé, o to aj na tú konkrétnu otázku, ale zaujímavé, že v tomto kontexte sa stále rieši to, že koľko peňazí príde sem, na čo sa použije presne, a dobre, že tu sa postaví nejaká škola, školka, vymaluje sa niečo. Väčšinou sa zistí, že je to OK, lebo vymenili sa okná, vymalovalo sa fajn, ale nerieši sa tá druhá vec, že prečo museli prísť tie peniaze sem. Toto neriešime ani teraz. To je ten problém. Ja si myslím, že to je ten zásadný problém, že my by sme mali riešiť, a teraz ako nechcem vstúpať do toho, lebo ja nie som moderátorom, ale predsa, my by sme mali riešiť, nielen tu, ale napríklad aj slovenské médiá by mali riešiť, že
Prečo je ten problém? Prečo chýbajú tie peniaze? Toto sme v podstate riešili na začiatku diskusie, keď ste aj vyhovorili o tom, že čo sú problémy s podporou slovenských Maďarov zo strany Bratislavy. Akože toto sme riešili, teraz toto preto už neriešime, ale riešime to, že časť týchto dotácií, ktoré prichádzajú z Maďarska, sú rozdávané netransparentne. Akože toto bola moja otázka. Že ak je to problém na Slovensku, tak prečo to nie je problém, ak to prichádza z Maďarska? Ja som sa tým nezaoberal, ani sa nezaoberám ako politik, maďarský politik na Slovensku, že maďarská vláda na základe čoho a akým spôsobom rozhoduje, o čom to je ich autonómna vec. A nemyslím si, že ani je to zdravé nejako riešiť. Potom by to bolo nejakým možno klientelizmom, keby som to začal riešiť a poukazovať na to, že týmto dajte a týmto nedajte. Takže ja to s nikým neriešim, ani neviem presne tie údaje, tieto veci. To vám teda nevadí. Ale je jasné, že ak je niečo netransparentné, to nie je dobré. Tu treba počiarknúť, to je jedno, že kde sa stane. To nie je dobré, ak nie je niečo netransparentné. Ale ja si nemyslím, že tu chyba je v tom, že tie peniaze, tie dotácie prúdia sem, lebo prúdia na dobré účely. Tu chyba je v tom, že chýbajú slovenské zdroje a slovenské financie, ktoré by mali prísť zo slovenských ministerstiev tu na južné Slovensko. To som netvrdil, že to je problém, že prichádzajú sem nejaké peniaze, ale vy hovoríte, že je problém, ak je to netransparentné a pritom tvrdíte, že to neriešite. Ja v princípe hovorím, že ak je niečo netransparentné alebo nejakým nekvalitným spôsobom je vyberané, tak v tomto môže byť problém. V rámci aliancie to budete riešiť so svojimi maďarskými partnermi? Ale neviem, že prečo by sme mali my riešiť to, že napríklad maďarská vláda alebo respektíve nejaké súčasti maďarskej vlády, akým spôsobom rozhodujú v nejakých dotáciách. Či by sme mali riešiť napríklad to, že Kultminor akým spôsobom rozdáva nejaké dotácie my ako strana. Však sú na to asi nejaké orgány, ktoré o tom rozhodujú a ktoré potom posielajú tie peniaze sem to. To znamená, že nemyslím si, že my ako strana Sovietčík Alianci by sme to mali nejakým extra spôsobom riešiť s niekým. Pán Bugár, vy ste boli viackrát vo vláde a otázku týchto netransparentných dotácií ste nikdy neotvorili. Bolo to preto, lebo takéto dotácie ste dostávali aj vy, keď ste boli ešte šéfom strany Maďarskej koalície, alebo to bola nejaká dohoda o neútočení medzi vami a SMK? Nikdy sme takúto dotáciu nedostali. Dobre viete, že sám Orbán hovoril, že Most Híd je trieskou. Tak nie ako Most Híd, ešte ako SMK. Viete čo, ani vtedy, to je zaujímavé, že ani vtedy takéto dotácie z Maďarska neprišli. Nie? Nie, toto je novodobie a samozrejme, ja by som mohol pokračovať aj inými vecami, ale viete, ja hovorím, že kto dáva, to treba zobrať. Otázne je, či to je transparentné, ale súhlasím s tým, že toto by sme nemali využívať na to, aby sme jeden druhému dali facku. Na čo? To nie je úloha politikov. Ale je pravda, že za posledné 4 roky, a to by som mohol vymenovať len v okrese Komárno, ale za posledné 4 roky sme asi 4 násobok sme dali len južným okresom. Len z ministerstva životného prostredia, cez projekty a samozrejme aj z ministerstva dopravy. Zoberte si, ja nehovorím len o R7, zoberte si niektoré veci, že peniaze boli vyčlenené napríklad aj na obchvat Šali. No len momentálne to zastavili. A tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že áno, je pravda, že tie peniaze išli, mohlo aj viac. Ale na toto sme mali silu. Ešte by som zostal na chvíľočku pri Fidese a maďarskej vláde a pri vzťahoch maďarských politikov zo Slovenska s Fidesom. Pán Mozeš, keď ste mali v júli spoločnú tlačovku s pánom Szijjártom, ministrom zahraničných vecí Maďarska, tak na otázku, že ako vnímate maďarský zákon, ktorý spája pedofíliu s homosexualitou, ste povedali, citujem, považujem za nešťastné, ak otázky súvisiace so sexuálnou orientáciou alebo s deviáciou spájame s otázkami národnostných komunít, lebo to pre nás nemá žiadny zmysel. Za tým stojím, áno, samozrejme. Moja otázka je, že na akom základe očakávate solidaritu od majority vo vzťahu k maďarskej menšine, ak vy neprejavujete žiadnu solidaritu k iným skupinám, ktoré by to taktiež potrebovali? Veľmi sa teším na...
Veľmi sa teším na tú otázku. Viete čo? Aktuálny príklad by som povedal spred, tuším, 2 mesiacov. Minority Safe Pack, alebo pred mesiaca. Vtedy slovenská vláda sa zapojila do sporu v rámci Bruselu voči Minority Safe Pack, čo je iniciatíva za práva národnostných menšín. Ja sa pýtam, kto z novinárov, lebo vtedy ste sa nás pýtali, že čo si myslíme o tom zákone, maďarskom zákone, sa pýtam, kto sa z novinárov spýtal inakosti, prajdu, hocikoho, či odsudzujú tento krok voči menšinám, tento krok slovenskej vlády alebo slovenského ministerstva zahraničných vecí. Nikto. A nehovorím, že je to chyba. Vôbec to nie je chyba, lebo čo je inakosti, prajdu, hocikoho, do týchto maďarských alebo iných záležitostí. Ale to potom platí rovnica aj naopak, že ak sa niečo také stane, tak automaticky neočakávajte, že my nabehneme s nejakými duhovými zástavami a budeme tam chodiť hore-dole kvôli tomu, lebo niečo také sa stalo. Aj v rámci samozrejme maďarskej komunity alebo aj v rámci vznikajúcej aliancie, sovietskej aliancie, sú aj liberálni politici, aj konzervatívni politici. To znamená, že ak sa to konkrétne niekomu nepáči alebo má nejaký názor na také, najliberálnejší názor na tieto veci, tak to môže povedať a môže týmto spraviť aj úvodzovka kampaň pred voľbami. A takisto, ak má niekto konzervatívne názory, tak môže vysloviť tie konzervatívne názory. V tomto je to širokospektrálna tá strana. A v tomto nemáme nejako stanovené, že môže byť len jeden názor. A to je správne, a to je, myslím si, správne, lebo aj keď možno väčšina Maďarov na Slovensku je konzervatívnych, takisto ako napríklad aj ja, ale my chceme osloviť všetkých, ako strana Sovietskej aliancie, všetkých obyvateľov maďarskej národnosti a takisto aj tých, ktorí žijú na južnom alebo východnom Slovensku alebo iných menšinových spoluobčanov. Ale to znamená, že vrátil by som sa k tej podstate otázky, že platí to, čo som povedal a vidíte, že aj ten príklad spred mesiaca alebo dvoch len počiarkuje, čo som povedal, že toto sa nerovná. Tieto v úvodzovkách práva alebo možnosti sa nerovná toho iného a ak už meriame nejakým metrom, tak stále nech je to rovnaký meter. Pán Dimeši, pokiaľ viem, tak vy ste prívržencom o politiky pána Viktora Orbána. Je to tak? Viktor Orbán je politik, ktorý prerástol hranice svojej krajiny a je veľmi vážnym činiteľom aj v rámci Európskej únie. To je fakt. Maďarsku sa darí ekonomicky a ako krajine ako takej, tak ako sa pomaly darí žiadnej inej krajine v Európskej únii. To je tiež fakt. Darí si za cieľ v tomto covidovom období rast HDP 5,5%. Ak sa im to podarí, ja hovorím, že to bude zázrak. Ak sledujete správy z Maďarska, tak neprejde týždeň, aby neoznamovali ďalšiu významnú investíciu a rast zamestnanosti. Čiže ak sa bavíme o týchto veciach, tak áno, Maďarsko je úspešnou krajinou a áno, je úspešné vďaka Fidesu a vďaka Viktorovi Orbánovi. A to, čo si všímame, je aj ponaučením pre nás, pre Slovákov, respektíve pre Slovenskú republiku a pre politikov u nás na Slovensku, že ako to vyzerá vtedy, keď všetci ťahajú za jeden povraz. Oni tam nemajú nikoho, kto by riešil to, že ak sa príjme takýto zákon, ktorý zakazuje do 18 rokov veku dieťaťa, aby ho chodili ovplyvňovať nejaké mimovládky, tak ako sa to deje u nás na Slovensku. Ja som v pléne minulý týždeň o tom hovoril, keď moji kolegovia predložili návrh na uznesenie vlády, ktorým sa chceli ochraniť všetky menšiny a spojili dokopy, urobili z toho guláš zo sexuálnych, náboženských, etnických a národnostných menšín, ktorý som odmietol. A práve vtedy, počas diskusie, som povedal, že my si neželáme to, aby takéto organizácie ako Inakosť a neviem aké dúhové organizácie chodili hovoriť našim deťom, že ty si dievčatko, ty si chlapček a ty keď nevieš, čo si, tak to je tiež fajn. Budeš mať svoje vlastné vecko potom. Toto my nechceme. A toto veľmi jasne odmietla aj maďarská vláda, celkom správne, a povedala, že o sexuálnej výchove budú rozhodovať rodičia. A
Toto si myslím, že je správna cesta, pretože ak chce niekto v takomto duchu vychovávať svoje dieťa, tak fajn, nemám proti tomu absolútne nič. Ale ja nechcem, aby môjho prváčika niekto učil, že toto je fajn. A teraz nehovorím o tolerancii. Tak nehovoríte o tolerancii, áno. Nehovorím teraz. Nehovoríte o tolerancii. A moment, ale viete prečo? Preto, lebo obsah toho, povedzte mi prosím vás, obsah pojmu tolerancia. Každý, kto tvrdí, že zväzok muža a ženy je ten jedinečný, a toto je manželstvom, tak je netolerantný. Povedzte mi obsah pojmu tolerancia, pokiaľ ide o zväzky homosexuálov. Čo je tolerancia pre vás? Vy pracujete v liberálnom denníku N, patrične to vždy okomentujete. Povedzte mi obsah pojmu tolerancia. Ja som dal záväzok mojim kolegom z liberálnej frakcie Hnutia Oľano, že pokiaľ predložia zákon taký, ktorý umožní homosexuálnym párom dediť alebo nazerať do zdravotnej dokumentácie, to podporím, lebo však pomôžeme im. Ale nechcem a nechceme, aby chodili učiť naše deti, že toto je normálnosť. Pán Diveši, o to sa mi jedná. Ja by som sa vrátil k národnostnej téme v tejto rovine a vo vzťahu k politike Viktora Orbána. Pýtali ste sa aj na tento zákon? Na tento zákon som sa pýtal pána Mozaša. Vás som sa chcel opýtať na tú líniu politiky pána Viktora Orbána, v ktorej pán Orbán veľmi rád a často opakuje, že Maďarsko patrí Maďarom. Ak toto preložíme na slovenské pomery, tak to znamená, že Slovensko patrí Slovákom, komárno komárom, ako by povedal Šuty. Ale to by znamenalo v podstate likvidáciu slovenských Maďarov. Toto je naozaj dobrá politika pre slovenských Maďarov? Toto je dobrý vzor pre maďarskú politiku na Slovensku? Viktor Orbán, inéč som to nezachytil, ale Viktor Orbán rozmýšľa o Maďaroch v Karpatskej kotline. A nerozmýšľa spôsobom tým, ako sa to tu možno niekto snaží prezentovať, že tu ide znovu vybudovávať veľké Uhorsko alebo Rakúsko-Maďarskú monarchiu už pomaly. To je to hlúposť. Toto takto nie je. To, o čom hovorí Viktor Orbán, je to, že spája Maďarov ponad hranice. Kultúrne, ale aj finančne, ekonomicky. Pomáha im. Veď vy ste sa tu pred chvíľkou pýtali, že aký máme na to názor. No absolútne pozitívny, pretože ak by Orbánova vláda nedala slovenskej reformovanej cirkvi peniaze na rekonštrukciu kostolov, tak tie by už pomaly popadali. Lebo slovenská vláda to nerobí. A ja sa čudujem, že to kritizujú tí, napríklad investigatívne centrum Jána Kuciaka, ktoré je financované z holandskej vlády. A toto je v poriadku. Dvojitý kilometer, pán redaktor. Čiže buďme, prosím vás, všetci tolerantní navzájom, že keď Orbán pomáha nám, aj vám, lebo však aj vy ste Maďar, aj mentálne, tak potom my nebudeme kritizovať vás, že vás platí holandská vláda. Dobre, neodpovedali ste mi na otázku, že či je dobrý vzor, ak niekto hovorí, že Maďarsko patrí Maďarom, či že, ak to na Slovensku preloží niekto tak, že Slovensko patrí Slovákom. Či je to dobrý vzor politiky? Toto sa na Slovensku hovorí už od roku 1993. Permanentne. A je to dobrý vzor? A cítime to dennodenne. A je to dobré? Čo či je dobré? Že na Slovensku sa to hovorí od roku 1993. To, že sa hovorí na Slovensku, to sa nehovorí, to sa deje. Slovensko bolo budované ako národný štát Slovákov a národnostné komunity tu boli len prívesok, ktorý bol tolerovaný. Časom sa to zlepšilo a verím tomu, že sa to bude zlepšovať aj naďalej. Toto bola moja posledná otázka. Ďakujem pekne za odpovede našim hostiom a ešte verím, že po diskusii aj návštevníci našej diskusie môžu položiť otázky našim hosťom, ak tu ešte budú niekoľko minút. Ja vám ešte pripomínam, že projekt Denníka N Denníkem v Komárne pokračuje aj budúci týždeň. Prinesieme vám ešte množstvo článkov a budúci týždeň nás ešte čaká jedna diskusia v maďarskom jazyku. Vtedy budeme diskutovať o južnom Slovensku a o slovenských Maďaroch s ľudskoprávnym odborníkom a bývalým diplomatom Kálmánom Petőcom a s bývalou štátnou tajomničkou ministerstva školstva Monikou Filipovou. Lístky sú ešte v predaji. Táto diskusia sa koná 5. októbra o 18.00, takisto tu v Dome Matice Slovenskej. Ďakujem pekne našim hosťom, že prijali naše pozvanie, pánovi Bélovi Bugárovi. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Pánovi Ďorďovi Demešimu, ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie. A pánovi Sabolčovi Mozašovi, ďakujem pekne. Ďakujem, to sa nám vyslal.
Ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Vysvetlátašra.